vôbec sa o tom nehovorí. Toto je taká téma, ktorú si vymyslela slovenská opozícia. Nevidím momentálne, prečo by Slovensko alebo slovenská vláda niečo takéto zvažovala. Na druhej strane treba povedať, že každá krajina sa môže rozhodnúť, že vystúpi z Európskej únie, ale neblahý príklad Veľkej Británie, ktorá do dnešného dňa nemá uzatvorené všetky kapitoly, napriek tomu, že to už je niekoľko rokov, je jasným dôkazom toho, že to nie je jednoduchá lacná záležitosť, že by nás to stalo samozrejme veľa peňazí, ale to, čo hovorí slovenská vláda o Európskej únii, je to, že síce môžeme o niečom takom diskutovať, pretože občania vždy majú právo sa rozhodnúť a my veríme v demokraciu. Na druhej strane my sa snažíme Európsku úniu zmeniť a preto, aj keď máme možno nejaký iný názor, nikdy nespochybňujeme naše členstvo, ale hovoríme o tom, že nesúhlasíme s nejakými konkrétnymi krokmi, na čo máme plné právo ako suverénny štát súčasť Európskej únie, ako robí každý iný štát v Európskej únii, keď sa mu niečo nepáči, takže veríme, že demokracia a že aj iný názor môže byť neprezentovaný a to je vlastne ten diskurs, ktorý my sa snažíme na tej európskej úrovni viesť.